Ahojte, vítam vás pri takom špeciálnom videu. Vlastne ani nie je video, keďže na pozadí je len jeden obrázok. Ale chcem sa vám poďakovať za všetky vaše lajky, komentáre, zhliadnutia. Veľmi si to cením. Tento kanál som založil na Vianoce, minulý rok 2015. A prvé video som nahral pred mesiacom 2. marca 2016, tak nejak to bolo. A to prvé video má aktuálne cez 2100 zhliadnutí. Wow! Fakt veľká vďaka. Aj keď viem, že si to tí ľudia, nie všetci z tých 2100 pozrú, predpokladám, že úplné minimum si toto video pozrú, ale ďakujem. Obrovská vďaka. A chcem v tomto videu pokračovať. Zo začiatku to bolo také, skúsim to. Čakal som na Bus Simulator 16, že už konečne vyjde. A vlastne vyšiel, hneď ten deň som si ho objednával, to som bol ešte v práci, keď som ho kupoval. A hneď som došiel domov, dal som to sťahovať, inštalovať. Hneď som zapol to nahrávanie a skúsil som to. Bolo to o tom, buď budú stúpať tie odbery, komentáre. Ak by tam bolo veľa dislikeov, myslím, že by som sa na toto úplne vykašľal. Ale neskutočne ste ma prekvapili. Tieto nahrávania videí mi dávajú veľa. Takisto myslím, že už za tých 12 videí, alebo koľko aktuálne mám, aj moje vyjadrovanie je troška iné, než bolo predtým. Sice občas robím tie záseky, občas dosť cukám, ale super, dáva mi to veľa, som rád, že sa vám videá páčia, snažím sa, natáčam ich vlastne pre vás a ešte raz ďakujem, fakt ďakujem za každý jeden odber, každý jeden like, každý jeden komentár. Už nech či je pozitívny, či je negatívny. Odpovedám na každý jeden, na ktorý sa odpovedať dá. Takto by som to chcel vlastne aj naďalej mať, lebo pozerám istých streamerov, youtuberov, ktorí vlastne majú neviem koľko odberateľov, 1000, 2000, 3000, ale pod každým videom majú maximálne 10 komentárov. A nie sú schopní odpovedať. Dosť ma to mrzí. Alebo ani nereagujú. Proste oni si natočia to video, nahrajú ho a to video je super. Ten komentár k nemu je perfektný, ale chýba tam tá komunikácia s tým odberateľom. Toto práve, že týmto smerom sa ja nechcem uberať. Čiže každý jeden komentár, ak bude v mojich silách reagovať naň, tak budem reagovať. Ale toto video som chcel troška o inom. Aktuálne tu mám rozbehnutú sériu 7 Days to Die, v ktorej už asi toho veľa nemám čo ukázať. A hlavne dneska mi tam nabehla obrovská horda zombíkov, feral zombíkov, ja neviem, tam bolo 30-40 zombíkov minimálne. Betónová základňa úplne praskala, nestihal som opravovať, nestihal som ich strieľať. Do jedného som snad 50 šípov vystrieľal, proste stále žil. A hlavne všetci dosť veľa chalanov odišlo na iný server, keďže tam bol problém s tým cheaterom, ktorý nás tam furt draboval. Sú 3 možnosti, čo bude so 7 Days to Die. Prvá možnosť. Budem pokračovať tam, kde som, tam jak som, na tom istom serveri. Druhá možnosť, ak tam nikto tých ľudí, čo som s nimi v kontakte, nebude hrať, myslím, že tú sériu ukončím úplne, lebo bolo to troška o inom. Kvôli tomu som sa rozhodol ísť hrať na server, že proste uvidíte tam tie iné základne, iný systém vlastne hrania ako v singli. Samozrejme, tým pádom problém s cheatermi. A tretia možnosť, spustiť 7 Days to Die sériu odznova, vlastne séria 2 by to bola,
Na tom druhom serveri a úplne teda od začiatku. Toto rozhodnutie je aktuálne na mne. Neviem ešte, ako sa rozhodnem. Uvidím. Neviem. Ale čo som chcel hlavne? Poprosím vás, napíšte mi do komentárov, aké video, aké hry vlastne by ste chceli vidieť sériu v mojom podaní. Ak to bude v mojich silách a nebude to nejaký obrovský trojáčkový titul, ktorý nebudem môcť nahrávať na YouTube, tak sa pokúsim o to a vlastne by som chcel mať popri 7 Days to Die ešte jednu sériu. Rozmýšľal som nad Cities in Motion 2, ja som to hovoril v livestreame, taktiež som to hovoril, myslím aj v niektorom videu, taktiež som to aj písal do komentárov, ale problém je v tom, že tá hra nie je asi práve najlepšia na videá. Tam proste dlhé minúty sa nič nedieje, dlhé minúty človek musí len sledovať, ako mu vynáša tá ktorá linka. Zase zistí, že mu vynáša linka, postáva druhú linku, zase musí čakať. Preto som išiel do 7 Days to Die, že je to troška akčnejšie. Takže fakt poprosím do komentárov napísať, čo by ste chceli, akú hru. A myslím, že nejakú ďalšiu by sme mohli natočiť. Pretočené mám 7 Days to Die ešte 2 časti, 1,5. Jedna vyjde, neviem ako sa mi toto podarí vyrendrovať a uploadnúť. Vyjde v útorok. A tá časť vlastne tam len behám po základniach, len tak nejakých 10-15 minút má to video a ukazujem vlastne, že čo na tom serveri bolo vytvorené, aké základne. Pri každej základni iba budete počuť od mňa wow, super a fakt, že v porovnaní s tou mojou všetky boli wow. A potom nemám nič natočené, čiže zajtra ja sa pokúsim po robote zase nejak sa posunúť v tom 7 Days to Die. Chcem vám ukázať základňu, ako som si aktuálne prerobil. Aj keď dnes po dnešnom útoku hordy vlastne som zistil, že úplne na nič tá obrana. Chcelo by to lávu. Som zistil, že tam by som spravil žlap, nalial lávu a zombíci by tam zomierali. Táto horda sa mi fakt po dnešku vôbec nepáči. Proste, ja kebyže sa zo servera neodpojím, ja mám tu ten barak úplne zničený. Takže tak. Dobre, toto krátke video, skoro 8 minút. Super, malo to byť 4-minútové. Takže poprosím vás do komentárov napísať mi, čo by som mal pokračovať, akú ďalšiu sériu by som mal rozbehnúť, z akej hry. A ešte raz vlastne vám ďakujem za všetky lajky, komentáre, odbery, fakt ste super. A vidíme sa pri ďalšom videu a dúfam, že už aj pri nejakej ďalšej inej sérii z inej hry. A dobre, stačilo, už nebudem obkecávať, už je to príliš dlhé video, takže vidíme sa. Či počujeme sa, to je jedno. Čau.